Čaute motorajdiaci, pozdravujem vás z Trenčína, konkrétne z motoparku Trenčín, kde sme dostali pozvanie a prišli sme si zajazdiť dokonca na 2 dní na enduro a motocrossové novinky modely roku 2023, a to rovno troch značiek. Ja teraz stojím pri Husqvarne a v tomto videu sa budem snažiť teda venovať práve motorkám tejto značky, ale okrem toho sme tu mali pripravené aj modely značky GasGas a samozrejme KTM-ku, čiže to sú tri značky, ktoré sú vlastne zastrešené jednou firmou, to je všetkým veľmi dobre známe. Čo sa toho týka, tak bola tu pripravená nádherná motocrossová trať, bol tu pripravený taký extrém test a bol tu pripravený enduro test v teréne a rôzne sady motoriek. Čo sa týka Husqvarny, tak sme mali pripravené 4 modely a všetky 4 teda boli motocrossové, 2 štvortakty a 2 dvojtakty. Tam je pomerne veľká novinka v tých dvojtaktoch, ako sa vracajú teda tie motocrossové modely. Osobne nie som úplne ten najviac motocrossový jazdec, takže sa pokúsim vám povedať niečo o tom, čo všetko je nové na tých modeloch, a potom aj povedať niečo o tých motorkách a o tom, ako sa mi jazdilo. Samozrejme, top jazdci, ktorí pretekajú, nejakí motocrossári, tých určite sa nebudú riadiť tým, čo ja poviem. Skôr sa skúsim zamerať na ľudí, ktorí začínajú s motocrossom, chcú si kúpiť možno prvú motorku, alebo sa po rokoch vracajú späť a chcú motorku, s ktorou by to bolo dobré na tej motocrossovej trati. Poďme k motorkám samotným. Tu pri mne je teraz štvortaktná 250-ka, ktorú sme mali k dispozícii, a plus teda boli, ako spomínam, dva dvojtakty, 125-ka a 250-ka, ktorú sme mohli vyskúšať. Čo sa týka nových vecí pre rok 2023, je toho celkom dosť, úplne nové plasty a tvarovanie. Je tu nový rám, napríklad všetky štvortakty majú už unifikovaný jeden typ rámu pre všetky kubatúry. Ten rám bol prepracovaný, bol spevnený napríklad tu na tejto časti krku, aby nepraskal, je to aj viditeľné. Nová je podsedlová časť, kým predtým sa používala čisto kompozitová. Teraz je tu zmena, že sú tam vlastne hliníkové výstuhy, hliníkové časti, ktoré sú spevnené a obalené tým kompozitom. Takže je to taký mix design. Má to mať väčšiu pevnosť a tvrdosť, a tie miesta, kde je ten podsedlový rám našrubovaný, tie sú vlastne hliníkové. Hej. Celkovo tá Husqvarna je urobená tak, že aj tým nastavením toho prepakovania, aj to vidlicou, celkovo je tá motorka trošku nižšia napríklad oproti KTM-ke, takže možno nižší jazdci, aj toto môže byť pre nich nejaký rozhodujúci faktor. Čo sa týka podvozku, vidlica zostáva, a to nastavenie ako predtým. Zmenou je to, že teraz sú tu tieto nastavovacie prvky, ktoré sa dajú nastavovať rukou. Veľmi pekne je to urobené na tlmiči pod týmto krytom. Takisto sú ručne klikateľné, už nepotrebujete šrubovák na to, aby ste zmenili nejaké tie nastavenia, či už tlmiča, alebo vidlice. Takže ďalšie vylepšenia, a ako som vravel, aj v tom prepakovaní je to inak spravené. Keď prejdeme ku dvojtaktom, tam vlastne je použité vstrekovanie, ale nie je to vstrekovanie typu TPI, ako poznáme z KTM Endur. V prípade motocrossu je úplne nový typ vstrekovania s tým, že do nádrže už sa teda netankuje solo olej a solo benzín, ale robí sa normálne premix ako predtým, kde sa namieša teda benzín s olejom, a sú tam dva vstrekovače, ktoré sú priamo v sacom potrubí. Jeden vstrekovač je pred škrtiacou klapkou, druhý za. Čiže je to hodne podobné tomu karburátorovému, povedal by som, riešeniu z minulosti, a dáva to tým motocrossom vlastne taký ostrejší a viacej priamy priebeh ako to vstrekovanie TPI, ktoré používa táto firma pri endurách, takže takisto veľká zmena. Tie dvojtakty sú dostupné 125, 250 a dokonca aj 300 dvojtakt motocross. To sú teda v skratke všetky tie zmeny, čo sa týkajú roku 2023. Ešte samozrejme som zabudol a musím spomenúť nové ovládače, ako aj štarter a chcípak tuto na pravej strane, ale to dôležitejšie je tuto na ľavej strane, je tu nový prepínač vlastne palivových map. Čo sa týka štvortaktov, v sérii všetky majú tiež tento nový prepínač. Navyše je tu tlačítko na trakčnú kontrolu. Tá trakčná kontrola je samozrejme tak, ako to bývalo aj doteraz. Nie je tu žiaden senzor na kolese, ale všetko sa bere vlastne z toho manažmentu motora, a tá trakčná kontrola sa dá vypnúť a zapnúť. A v sérii je aj quick shifter, tiež veľká novinka v prípade štvortaktov. Veľmi rýchlo sa túto týmto tlačítkom na riaditku dá vypnúť. Quickshifter funguje od dvojky na všetky kvality smerom hore. Dá sa smerom hore vlastne radiť pod plným plynom. Je to taká zaujímavá vec, povedzme, v motocrossových modeloch. Vieme, že v prípade toho jazdenia v teréne možno to nie je až také podstatné.
pretože často tí jazdci to tam šúpu, alebo ten jeden palec na tej spojke, už sme tak zvyknutí, že osobne by som potreboval asi dlhšie jazdiť s tým quickshifterom, aby som si to nejako, už na tých cestných motorkách to mám proste zažité, ale v tom teréne a v tom motokrose, v tom endure som bežne proste to tam radil a sem tam som tú spojku nepoužil vôbec, alebo som ju len tak jemným prstom fakt akože pohľadkal, ale ten quickshifter je tu, aby vlastne pomohol tomu hladšiemu preradeniu. Nie je to tak, že by niekde na radičke bol nejaký senzor, niečo, čo by hrozilo, že si to odkopnete. Ten senzor je vnútri v skrini motora schovaný. Prvýkrát, keď tá motorka príde, musí ho dealer nakalibrovať, ale je super, že dá sa potom počas používania veľmi jednoducho v užívateľskom manuáli je postup, ako si ten senzor nakalibruje aj každý jazdec sám. Takže takisto ďalšia novinka a v podstate super vec. Kto to nechce, môže to mať vypnuté a kto to chce, to môže využívať a v prípade, že sa nejako tam zmenia nejaké tie vôle a nastavenia, tak si to jednoducho veľmi prekalibruje a malo by to fungovať veľmi dobre. No a teraz poďme k tým samotným motorkám. Určite najľahšia, najlepšia, najvhodnejšia motorka pre niekoho, kto jazdí motocross ako ja, to znamená, nie je profi jazdec, ale totálny hobík, je určite 250-ka štvortak, boli tu dve. Jedna mala teda štandardný výfuk a druhá je táto s tým Akrapovičom. Je to motorka, s ktorou sa na tejto trati vynikajúco jazdí, veľmi, veľmi dobré sa dávkuje plyn a všetko je na nej strašne, strašne jednoduché. Tie skoky si jazdec dávkuje tak ako si trúfa, tak ako vládze. A myslím si, že ak niekto začína alebo sa po rokoch vracia a chce mať nejakú motocrossovú motorku, 250-ka je určite najlepšia voľba. Ak by mu ten výkon nebodaj chýbal, tak potom je tam ešte tá 350-ka, ktorá je veľmi, veľmi podobná. Ale trošku silnejšia. Zaujímavosťou pre mňa, na čo som sa tešil, boli dvojtakty. Hneď som si sadol na 125-ku, je to pomerne dosť veľa rokov, čo vlastne chýbali. A určite na motokrosovej trati dvojtaktné 125-ky. Je to veľká zábava na jednej strane. Fakt ma to bavilo. Asi by som si tú motorku úplne že nešiel kúpiť, ale na druhej strane to bola veľká, veľká sranda. Vysoké otáčky, strašne veľa kvaltovania. A vlastne ten zvuk a ten vytočený motor celý čas, takže ja ako hobík som mal na tom pocit strašne dobrého pilota, ktorý masti po trati, už len kvôli tomu zvukovému efektu toho vytočeného dvojtaktu. Určite som nebol taký rýchly, určite tá jazda nebola tak jednoduchá ako na tom štvortakte, ale fakt som si to užíval. No a potom som vyskúšal 250-ku dvojtakt a to je akože čakal som, že to bude akože strašné a že to strašne ma bude týrať a že to bude strašne také to on-off, nič a potom sa otvorí prívera a ten dvojtak poletí. A bol som prekvapený, ako dobre aj ten dvojtak 250-ka naladený a dá sa povedať, že prívetivý. Keby som sa rozhodoval s dvojtaktou, tak tú 125-ku síce ma to bavilo, ale asi by som aj tam išiel do tej 250-ky dvojtaktnej, ktorá bola síce na mňa, ak poviem, že prisilná, ale radšej by som sa učil a jazdil na to, aby som jazdecky dobehol tú 250-ku, ako povedzme, že žmýkať tú 125-ku. Toľko teda za mňa. Dneska sme veľa jazdili, teda aj endurovú časť a enduro, ale všetko sa to dialo na tých endurových motorkách, ktoré sú teda od tej inej značky a rozhodli sme sa, že vlastne tie videá rozdelíme podľa značiek, takže to endurové jazdenie si nechám do ďalšieho videa. Treba povedať, že samozrejme Husqvarna má v ponuke aj endurové modely, len na tomto testovacom evente, čo sa týka tejto značky Husqvarny, sme sa venovali hlavne motokrosu na tejto parádnej trati. Toľko teda odo mňa do tohto prvého videa z tejto série. Môžete sa tešiť ešte na značku GasGas a jej modely a v treťom videu verím, že zajtra budeme jazdiť a stihneme pojazdiť veľmi dobre aj celú modelovú radu značky KTM. Tak vás pozdravujem a vidíme sa na cestách, necestách, tratiach. Čaute!